Čaute ľudia! Tak tu máme mega útok defíkov. Plný stôl. Je samý defík a jeden špeciál. Je tu tento biely defík. Potom je tu tento červeno-bordový defík. Potom je tu defík, ktorý je špeciál na prejazdy terénom. A ešte tu máme kasňu rezervnú od defíka, kamatropy. A kto to všetko sleduje? No je to náš Dexterko. Dexterko je porota a všetko musí byť ako má byť. Všetko je ako má byť? Áno. Všetko je ako má byť. Porota s tým súhlasí, môžete pokračovať v natáčaní. Takže ľudia, tieto defíky sa mi tu zjavili na stole. Je to mega útok, ako útok z vesmíru. A týmto videom chcem pozdraviť RC Východné Slovensko. Hlavne veľkého Peťa, aj malého Peťa. A chcem pozdraviť Košičanov, Ivana a Ivetku. Čaute ľudia, vidíme sa na vašej najbližšej expedičke. RC Expedície Východné Slovensko, tešíme sa. Nevieme, ktorý defík si vyberieme, ale niektorý možno príde. Tak to sa necháme prekvapiť. A ešte je tu čo? No predsa malý Bobko. Toto je malý Bobko. Toto je Bobko defík. To je Traxa Sterix 4M a zaslúži si tu miesto na takom veľkom defíku, lebo je to veľký dravec a tu sú veľké dravce. Ježiš, také defíky, ja sa ich bojím normálne. A tu je ten špeciál spomínaný, ten sa vyškrabe aj na kolmú stenu. Tento defík. Je to špeciálne vyvinutý defík, čo vám nebudem prezrádzať, ako je vyvinutý, čo má v sebe, ale je to brutál auto. Takže ľudia, užijte si video o defíkoch, lebo takto po kope ich často nevidieť. Malý defík Bobko. Tento defík má už aj špezetku. Je to GL defík. Kto by nevedel. A má túto špezetku aj vzadu. Premiesneme sa dozadu. GL defík. Kto by chcel takúto špezetku, napíšte mi do komentárov. Vyrobíme, nie je problém. A všetko to strážia strážcovia defíkov. Čistokrvné norské lesné mačky. Ale hlavný rozhodca je tu. Heže, Dexterko. Všetko prebieha podľa pravidel natáčania? Áno, zatiaľ spokojný. Takže môžete natáčať ďalej. Takže útok defíkov už existuje. A je to tu. RC Margezzani. RC Team Margezzani. Už zakrátko prichystáme ďalšie expedičky. Teda nové expedičky. Prihláste sa, sledujte nás. A môžete jazdiť s nami. A uvidíte aj týchto defíkov. Tieto nesmrteľné mašiny.
Čína sa môže zahrabať, ako sa vraví. Takže ľudia, kupujte len kvalitné mašiny, choďte do Traxasu alebo iných overených značiek. Defik sa lúči. Gargamel, yeah. Čaute. Ešte sa musíme spýtať porodcu, že všetko prebehlo podľa pravidiel. Pán Kocúr, všetko prebehlo podľa pravidiel. Všetko bolo splnené, nič sa neporušilo. Žiadny zákon. Haló, pán porodca. Haló. Asi hej, lebo nerobí bordel. Takže všetko sa podarilo podľa natáčania. Čaute. Čo nie? Ale tam len blíchy.